Rostislav Štencl dosahuje v cieli čas. CK Partner z Nové Mesto nad... V šedom drese by mali Zianči. V drese SCK Velosprintu. Sa nám blíži do cieľa. A dosahuje 7:37. Jan Javorník zaostával 300 sekundy. Michal Sliva spadol na posledných schodoch. Peťo, treba zabezpečiť, aby bol čistý prejazd a priechod Vlasto Hinčica. Poď. A už tu máme pred cieľom Vlastu Hinčica. Topolčany v prvom kole 59:44. Po prvom kole 9:90. Slavoj Kostro pred cieľom.